podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show s Dominikou a Martinom. Prvý októbrový víkend je teda za nami aj za vami, hej, to v tom sme všetci spolu. Počas posledného sa bude meniť čas z letného na zimný, to nám ešte pár dní zostáva. Víkend bude vtedy o hodinu dlhší, ale na to si teda ešte počkáme, my vám to včas pripomenieme. Určite. A ja viem, že ty určite zase vyťahneš za rúkou na mňa to, ako som sa to raz pokúšal vysvetliť veľmi neúspešne, to posúvanie času. Ja si myslím, že podľa teba by sa mali riadiť všetci, ktorí chcú niekedy niekomu vysvetliť tú zmenu času. No a čo si teda robil cez víkend? Mal si niečo dôležité, či len tak si sa ponevieral? Vieš čo, v zásade som sa ponevieral. Akože to je pre mňa fajn, keď sa môžem ponevierať. Nemal som žiadnu nejakú robotu, že by som mal moderovačku alebo niečo, takže som tiež využíval tie zvyšky pekného počasia, že sme s Maťom boli na bicyklíku a tak sme sa nejako akože doma prehrali, z kociek sme si stávali všetko možné a drevenú dráhu a takto. Toto máme rovnaké, že teda tiež sa snažím tie víkendy, už keďže mám dvoch školopovinných, tak využiť na to, že prechádzky a tak sme sa vybrali aj s mojim bráchom, on má 2,5-ročnú dceru, že ideme ich unaviť. A unaviť deti, lebo málo kedy sa stane, že dieťa je unavenejšie ako rodič. Pokračuj. Počkaj, 3 hodiny sme sa prechádzali po tých Piešťanoch, deti stále energie. Potom sme zistili, že malá sedela v kočári, že asi preto má toľko energie, ale my sme boli totálne kaput. A poviem ti, že niekedy je to presne naopak. No. Aha, deti, mama, čo budeme teraz robiť? Áno, no? Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. Máme pár minút po piatej a áno, uznávam dnešným citátom, keďže si ho v pondelok o tomto čase dávame pravidelne. Trošku zabrdneme aj do vlastných radov, ale však čo je pravda, nie je hriech. No a mám ho ale určite povedať ja. Ale rozhodne, veď to je úloha pre nášho obľúbeného fejkového hviezdoslava, tak cituj. No, byť ženou musí byť veľmi vzrušujúce. Nikdy vopred neviete, akú náladu budete mať a ako dlho vám vydrží. Ale je to pravda, no, veď povedz. No, ženy majú prosto v hlave generátor nálad. No. Čo už. A my len čakáme, čo sa vyžrebuje. Ale aj my čakáme, to nikdy neviem dopredu. Čo sa tu sťažuješ, ani ja neviem. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Potkáme sa tu okolo pol a vy by ste mali vedieť, že podľa niektorých prieskumov sú ľudia empatickejší voči psom ako voči ľuďom. A keď sa majú rozhodnúť, že či finančne prispejú ľuďom alebo nejakému psiemu útulku, tak A skôr ako hlavne začnete vynášať súdy teraz, tak sa zamyslíme nad tým, prečo je to tak alebo inak. Keď zatvoríte na 2 hodiny do kufra auta psa alebo vašu ženu a potom ten kufor otvoríte o 2 hodiny, tak kto sa bude viac tešiť, že vás vidí, hej? Nemám ďalšie otázky. Keby mňa necháš zavretú v kufri 2 hodiny. Nemám ďalšie otázky. Uvidíš tú tancovačku, no ale nemaj ani žiadne ďalšie otázky, lebo v tomto vstupe sa vrátime ešte k piatku. Šaňo napísal toto. Na škole som neznášal nemčinu, tak som skúšal všetko, aby som ochorel. Zjedol som marhuľový kompót, na to som vypil pivo s kriedou. Skúšal som si zlomiť ruku o záchodovú misu a stále nič. Stopka bola, keď som sa osprchoval v studenej vode a išiel som si v trenírkach ľahnúť na betónovú terasu, že prechladnem. Tak trenírky mi primrzli o betón, ale potom prišli letné prázdniny a ja som si zlomil kľúčnú kosť a bol som od brucha po hlavu v sadre. No je toto spravodlivé, toto je život. K tomu 3600 rokov starému syru, z ktorého sú paleontológovia nadšení. Pravdepodobne bol z kozieho mlieka, teda kozí syr. Mm-hmm. Chinko, ty si známy tým, že tebe nevadí nič po záruke, ale 3600 rokov po záruke, ochutnal by si aspoň? To je dosť, ešte tých 3000, ale už 3600. Rád číta a chcel by dostať od nej nejaký materiál. Nechce už žiadne oblečenie ani topánky. Mama, kúp mi knihu? No, a bez toho prvého slova. Úplne mama nie, on to hovorí frajírke, alebo teda žene svojej. Čiže? Takže kúpi knihu? Kúp mi knihu. A napriek tomu, že chceš knihu, dáme ti tričko. No, to je, my sme ako Ježiško, napíšeš mu, čo chceš, on ti aj tak donesie to, čo chce on. Takže... Vieš čo, ja som bol ten, ktorému sa smiali, že spáva v knižnici, takže ja naozaj, ja som ani žiadnu neospravedlnenú hodinu nikdy nemal. Ja som sedel a hlásil a všetko som vedel. Vtedy si bol kalokagatý, áno, chápem. Aj. Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. Dobré ráno, z Rádia Vlna želáme. Nový pracovný týždeň sa tentoraz začína 7. októbrom. Meninový pondelok budú mať dnes Elišky
a Elisy. A nie je náhodou tá druhá menovaná Elisa, tvoja budúca akože nevesta? Maťková kamoška sa tak volá, nie? Áno. Pozdravujeme Elisku, je to Maťková veľmi dobrá kamoška, poznajú sa už vlastne z pôrodnice, ale nevesta to asi nebude, ak bude po mne, lebo Eliska je iba o 9 dní mladšia. Takže je vlastne veľmi stará. Keby 9 rokov, nič nepoviem. Vítaj v rodine. Nič to. Tak Eliska, už si sa dozvedela, pravdu ockomu nepovolí, ale poďme mi náskok aj do minulosti. Poďme. Naskok, čo rovno na beh, orientačný beh. Toto slovné spojenie sa začalo na verejnosti používať na deň presne 124 rokov naspäť. Orientačný beh je taký, keď bežec nebeží po vyznačenej trati, ale orientuje sa napríklad podľa mapy alebo podľa buzolí. My Slováci samozrejme sme si orientačný beh spravili úplne aj iný, že keď áno, sa chceš iba dostať domov. S krčmi domov, presne tak. Ale Erulka mala naposledy takýto beh aj v Barcelone, nie? Že sa tak... Áno, ona išla na bicykli a chcela ísť prvá, lebo vždy chodí za nami, aby videla, kam ide, ale chcela ísť prvá, ale potom sme ju našli. Poďme do roku 1913. To zaviedol americký podnikateľ a automobilový priekopník Henry Ford prvú výrobnú linku. Kopírák, to si spomínate, ako sme sa s tým ako deti hrávali, že fascinujúce, ako to prepisuje. Je to tiež teda uhľový papier, on existuje už 218 rokov. Patent na jeho výrobu získal Angličan Ralph Wedgwood. Mm-hmm. A ešte dve slova, čiarový kód. Dnes oslavuje 72 rokov a na začiatku jeho vzniku ho značením vítali najmä pani predavačky pri pokladniach, ktoré si dovtedy museli pamätať, čo a koľko stojí. Ja by som v živote nemohla byť predavačka. A čo je zaujímavé, tak prvý výrobok, ktorý bol predaný cez oskenovaný čiarový kód, boli žuvačky. Wow. A dnes si, priatelia, pripomíname aj Svetový deň za dôstojnú prácu. My nemáme čo oslavovať, ale ak vy áno, tak všetko naj. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Rodičia na Slovensku sa vraj deťom snažia čo najviac príjemniť ich ranné vstávanie, že sa im potichu prihovoria, pekne ich poboskajú. No to sme my ako rodičia, ale aké sme mali my to ranné vstávanie. O tom, že máme traumy na celý život, tak o tom sa budeme rozprávať až do 9. A teda sme s Chinkom zvedaví, že ako budili rodičia vás. Môžete sa chváliť, sťažovať, čokoľvek chcete. Toto je taký dobrý príklad, čo píše Maroš, že jeho budíček vyzeral asi takto, že vstávajte, máte tu smrad ako v opičárni. A že otec otvoril do korán balkónové dvere. Prebere aj mŕtvolu. Prispieš aj ty, máš niečo? No mám, ako možno to tak nebolo vždy, ale ja som si to zapamätal, lebo vždy si zapamätáš tie nejaké extrémy, ktoré sa ti v živote dejú. Tak ja si pamätám, že nás občas rodičia zobudili tak, že sa rozleteli dvere na detskej a nie, že by kričali alebo niečo, ale prosto vošli jak kouboj do salónu. Keď rozkopneš tie dvere, tak prúdne sa otvorila kľúčka, to si vyskočila hneď, už si bola s pyžama aj oblečená, si vyskočila z tej postele. Tak. No, dnes sa nechávate normálne unášať, ako my hovoríme, vlnou spomienok a vraciate sa do detstva, do mladosti, lebo vyzvedáme, že ako vás zvykli svojho času budiť vaši rodičia. No a Marcelka vstávala zhruba takto. Mňa otec v sobotu a nedeľu ráno budil tým spôsobom, že prišiel do izby, otiahol závesy a začal spievať. Dobré ráno, svetlo mojich očí, dobré ráno, moja ceruška. Už o chvíľu slniečko k nám vkročí, vstávaj, vstávaj, šepne do uška. No, časom som už mala alergiu na túto krásnu pieseň, ale musím povedať, že za to mamka nás budila oveľa jemnejšie. Cez víkend som milovala, keď ma zobudila vôňa pečených zemiakov v šupke. Otec nám ich rád piekol na raňajky s masielkom, to bola naozaj mňamka. Toto nehovorím ja, toto napísala Ivka, keďže sa teda dnes pýtame, že ako vás zvykli budiť vaši rodičia. No, aj Emil napísal, naši ma budili bez slov, stačilo začať o 7 ráno pripravovať obed a klepať rezne, a že áno, boli priamo úmerne vyklepané maminej nálade. Že čím horšiu mala, tým boli tenšie, lebo tým viac do toho trieskala. Dnes sa bavíme na vašich odpovediach na otázku, že ako vás mali vo zvyku budiť vaši rodičia, a ďakujeme za všetky hlasovky, ktoré ste nám poslali. Taká jedna dorazila aj od Janky. No a Janka si užila rôzne typy budíčkov, tak si ich poďme postupne vypočuť. Mm-hmm. Prvé také budenie, čo si pamätám do školských čias, je keď nás naša milovaná mamina s láskou každé ráno budila takým tým príjemným maminkovským tónom, ktorý vám počase začne liesť na nervy typu Janka, vstávaj. Mne už nekrúcalo volakedy z toho maličky na nohách, ale teda dobre, áno, stanem.
Samozrejme musela prísť ešte trikrát ma zobudiť. Som ten typ, ktorý potrebuje 20 budíkov, aby vstal. To ti úplne rozumieme, Janka. A cez víkend vraj Janku a jej brata zvykol budiť otec, ktorý nahlas pustil rádio. Bolo polu 8 ráno a samozrejme v piatky sme sa chodievali baviť, čiže nebolo to nič príjemné. Ako pred otcom som mala rešpekt, ale nazbierala som tú odvahu, vytrhla som to rádio z tej elektriny a skovala som si ho pod posteľ. Nepovedal mi nič, ale jeden pohľad stačil a to rádio som tam potom už nechala na veky. Ale dokázala som to. Cenné víťazstvo. A Janka nie je len dcera, ale je aj mladšia sestra a občas ju teda budil aj jej bráško. Je starší o 4 roky a 3 mesiace. Jeho obľúbený spôsob budenia bol ten, že mi pichal prsty do nosa, do ucha a kričal pritom Jana, Jana, vstávaj. Ja som tak brácha budil štetcom, keď spal, tak štetcom som mu chodil po tvári a on sa oháňal, ako keby ho mucha otravovala. Bože, počúvaj toto, keď počúva jeden psychológ. Ale počkaj, aj pekné budičky tu sú. Napríklad Božka ano? Napísala, že jej rádio nevadilo, lebo píše, že v nedeľu ráno prišiel do izby otec aj s raňajkami do postele a priniesol malý tranzistor. O 8 totižto išla rozprávka a my sme ju so sestrou s jedlom v posteli počúvali. A vy by ste ako odpovedali na otázku, že akým spôsobom zvyčajne budili vás vaši rodičia, keď ste boli deti, lebo na to sa dnes pýtame, niektorí sa chválite, niektorí sa aj sťažujete, dovolené je všetko. Áno, Mirka v tomto smere nemala na rúžiach ustlané. Môj otcino ma budil asi takto. Vstávajte, žobrák je už za treťou dedinou, zemiaky treba vyberať. Vstávajte. A keď to nezabralo, prišiel s vodou v hrnčeku a pokropil nás. Wow, počúvaj, ale to si mi teraz takú spomienku oživila. Toto je presne môj detko. Ale teda on mi to naložil takto na tanier až o 10:00, že a žobrak je už na tretej dedine a ty teraz stávaš. No hovorím, detko, ale ja som bola na diskotéke do rana. Dnes teda riešime, že ako vás budili vaši rodičia. Už si spomínala, kto to bol detko, kto ťa budil tak, ano. Že žobrak je na tretej dedine už. A som mu odpovedala, že žobrak ale nebol do 5:00 rána na diskotéke. A doma? No doma to bolo také v podstate sem tam aj príjemné, keď to riešil tatino, lebo jemu sa nechcelo, my sme mali izby na poschodí detské a jemu sa nechcelo ísť hore, tak iba zo spodu zakričal, raňajky sú už na stole, tak stávajte chamrať. Viem si predstaviť, že by začal si spievať túto pesničku. Áno, presne, to tak zapadá. A deti, don't worry, be happy. Ale Aťka píše, že mama mi dala plechový budík na tanier a do toho šialenstva ešte lyžice a vidličky. Takže keď to o 7 ráno začalo trieskať, tak som rovno vyskočila z postele. Žiadne, že 5 minút, ale šediva na šupu. Tak. Dnes ráno od vás zisťujeme, ako vyzeral váš budíček, keď ste ešte žili a bývali s vašimi rodičmi. A Monika napísala, oco prišiel do izby a povedal, ideš s nami? A ja samozrejme taká rozospatá, že kam? Chodila totiž vtedy relácia Poďte s nami a vždy som sa nechala nachytať. No inak zisťovali sme, že čo to bolo za program Poďte s nami a už vieme, že to bol pôvodný názov relácie Od kuka do kuka. Dnes sa chválite, alebo aj sťažujete, totiž to pýtame sa na to, že ako vás kedysi zvykli ráno budiť vaši rodičia, teda mnohí ste to mali veselé. No napríklad Zuzku a jej brata Paliho vychovávali starí rodičia a starka mala takú sobotnú mániu upratovať. Prišla rovno do izby našej, kde sme spali a hrkotala už s veľkým rebríkom. Dotrepala ho do izby, postavila pred okno, doniesla vedro s handrami, vytrepala sa na ten rebrík a začala vešať záclony dolu a že ideme umývať okná. No, poviete si, je tam toho poumývať pár okien, lenže pár okien to rozhodne nebolo. Mali sme 10 okien takýchto v byte. Boli to dvojokná. Každé to okno malo 9 tabuľ sklenených, čiže dokopy 18. A keď sa to vynásobí dvoma, teda z každej strany, takže 36 tabuľ bolo na jednom okne. A to si viete predstaviť asi, že koľko dlho sa to umývalo jedno okno. Mm-hmm. Buď starka takto prišla, alebo vošla do kúpeľne, do ktorej sa vchádzalo z našej izby. A normálne si zmyslela, že ideme maľovať kúpeľňu. Takéto budičky sme my mali ráno. No, Zuzka, tvoja starka je teda riadna týpka, alebo bola, verím, že ešte stále je, veď počúvajme ďalej. Keď jej nestačilo, tak začala bratovi naprávať paplon a žahlila ho priamo na ňom na posteli, ešte keď spal. No to bolo úplne, že na nervy. Milujem!
A ešte Emil píše, tiež pobavil, že jeho rodičia používali túto formulku, že vstávať, treba ísť do obchodu kúpiť chlieb. Ojoj. Riešime s vami, že ako vás zobudzali vaši rodičia, hej? Lebo dnešní rodičia pohľadkajú teraz svoje deti pekne, pusinka na líčko, ale aj drsnejšie nás budievali, keď sme my boli malí. Tak, tak, zistujeme, že ako zobudzali nás rodičia a moja menovkyňa Dominika sa takto posťažovala. Ako dieťa som mala detskú izbu rovno pri kuchyni a dvere som mala pravidelne otvorené. Každú sobotu ráno nás naša milá mamička budila tak, že jej z kredencu popadali všetky hrnce rovno na dlažbu. Milovala som tieto rána. A teda máme to 5 spôsobov, akými vás kedysi budili vaši milovaní rodičia. Na 5-ke Gabi píše, keď som ako mladá chodila ešte na diskotéky a chcela som si v sobotu trošku pospať, lebo teda po žúrke, moja mama začala na schvál zametať s takouto červenou mechanickou metlou. Áno, viem. No, a to tak, že ňou vždy búchala o dvere moje detskej izby a nezabudla mi tak popod fús pripomenúť, že frajerka v noci, frajerka ráno. Inak to bol aký vynález tej doby, mechanická metla. O tom by sme sa tiež mohli možno niekedy pobaviť. Stovke si dostal. No, na 4-ke je dnes Lenka, ktorá mala závidenia hodný budíček a nie sme ironicky, lebo píše, v sobotu robil u nás raňajky oco. Práženicu z domácich vajec s domácou šunkou. Wow. Dal mi ju na čerstvý chlebík a tanier mi položil v detskej izbe k posteli. A ja som sa zobudzala na tú vôňu. Mňam. Na 3-ke je Slavo a jeho budíček z detstva. S hrmotom sa otvorili dvere detskej izby a zaznel mamin učiteľský hlas, ktorý krájal tmu. 7! Krájal tmu ma zabilo. Z 2-ky sa ozve Janka. Mňa maminka budila tak, že prišla do detskej izby, trčali mi nohy z postele, chytila ma za palec. A povedala, stávame. Máš tvrdý palec, treba ti ísť na záchod. A toto som mala takmer každé ráno cez týždeň. Milujem tvrdé palce. A na 1-ke je dnes Stanka. Cez víkendy sa otec obliekol do futbalového dresu, robil totiž rozhodcu. Nie. A vyťahol píšťalkou, klusal po dome a pískal. Upokojila ho až mama s mokrou utierkou. Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. My dvaja sme teda cez víkend síce nevysielali strašne dlhé slovo na pondelok, ale veci sa teda diali aj bez nás, tak si poďme zosumarizovať tie, ktoré nás teda najviac zaujali. No napríklad prešlo 62 rokov od premietania prvej Bondovky, volá sa Dr. No a postavu Jamesa Bonda si vtedy zahral škótsky herec Sean Connery. Mm-hmm. Prvýkrát tam aj odznela tá legendárna veta, keď sa predstavil, že Bond, James Bond. Mm-hmm. Ale jak ti to dobre ide? Toto by si ty vedel. Sezóna vianočných skladieb sa už nezadržateľne blíži. Dajme si ochutnávku. Ja už mám aj zimom riavky. No, priznám sa, že toto je moja najobľúbenejšia vianočná pesnička a za vznikom tejto konkrétnej, mojej obľúbenej, stojí írsky hudobník Bob Geldof, ktorý cez víkend oslávil 73 rokov. Inak v roku 1990 sa zúčastnil aj na nahrávaní rakúskej hitparády v Bratislave v Ružinove. Wow, to som teda nevedela. Inak to je tiež moja najobľúbenejšia, ale keď už ju počúvam na D1-ke cestou domov. Po vianočnom vysielaní. Áno. Inak oslavovala cez víkend aj najlepšia kamarátka Lea DiCapria, Oscarová herečka Kate Winslet. 49 má, inak neverila by som, ale vy dvaja máte niečo spoločné, Kinko s Kate. Áno. Aj Kate chodí na pilates. No vidíš, tak pokiaľ má čas, tak dnes po 13. Si môžete zacvičiť, hej? Mám hodinu, tak môžeme spolu. Je to super na chrbát, ináč fakt chodne na pilates. No, 60-ročný herec Keanu Reeves mal tiež výživný víkend. On debutoval na automobilových pretekoch normálne ako pretekár. A pozor, z 35 súťažiacich skončil podľa mňa celkom fajn 25. Pekné, pekné. No a po víkende vieme, že najčastejšie kradnuté heslo je 1, 2, 3, 4, 5. Šaňo, zmen si ho, ak také ešte stále má. No a ak máte niekde heslo 1, 2, 3, 4, 5, 6, alebo ešte kreatívnejšie 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, tak pozor na to tiež a odpadol som, lebo toto nevymyslíš, ale medzi desiatkou najhorších a najviac kradnutých hesiel je aj heslo Martin a Dominika. Čo? Chápeš? Ľudia si nás dávajú ako hesla. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Mali by ste vedieť, prečo jeden syn zažaloval vlastnú mamu a nebaví sa s ňou. No lebo mu upratala izbu a v rámci upratovania mu do koša nenávratne vyhodila jeho vraj hodnotné komiksy. Podľa nej to ale bolo všetko, že plesnivá
odporná hnusoba. No, on mal samozrejme na vec iný názor, bola to jeho obľúbená zbierka, neobstáli ani argumenty, že komiksy už v dome zabrali tak veľa miesta, že sa nedalo kam pohnúť. Syn má 20, jeho mama 64, obaja žijú teda na Tajvane a doteraz mali celkom pekný vzťah, teda ktorý im pokazil až tento upratovací rapel jeho mamky, čo on ako milovník komiksov nevie doteraz prekusnúť. No, jeho zbierka obsahovala 32 zväzkov jednej celej série, ku ktorej sa už nedá dostať, hej, nevie to už zohnať. A keď o to prišiel, tak nemohol inak len zavolať políciu. Navyše o mimosúdnom vyrovnaní nechcel ani počuť. A tak súd sa rozhodol, že mama mu musí zaplatiť asi 140 eur. 140, inak toto sa bojím presne ja, že takto to dopadne so mnou raz, že mňa môj syn zažaluje, lebo budem zas raz upratovať a zas mu vyhodím jeho hodnotné kresby. No. Ale ja sa pýtam, že prečo tie komiksy vyhodila, prečo nevyhodila jeho z domu. Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. 7. október je teda v procese, tento rok vyšiel na pondelok a to znamená, že meninový týždeň začína Eliškami a Elisami. Všetko naj a možno máte živo v pamäti časy, keď sme písali cez kopírák a boli sme od toho špinaví od hlavy po pety, mamky to milovali. No a práve kopírák, alebo teda uhľový papier, dnes oslavuje 218 rokov. Podstatne mladší je čiarový kód, ktorý vznikol pred 72 rokmi a prvý výrobok, ktorý tety predavačky v obchode oskenovali, boli žuvačky. V roku 1991 sa vydávala Oscarová herečka Elizabeth Taylor, síce posledný krát, ale bolo to v poradí 8-krát. 8-krát? No. A ani to si nestihol, vidíš. V Hollywoode bola čo do počtu uzavretých manželstiev naozaj rekordmankou. No, keď ide o slovenskú hereckú obec, tak rozhodne sa máme čím pochváliť. Napríklad aj dnešnou narodeninovou oslávenkyňou, sympatickou Monikou Hilmerovou. Mm-hmm. Od dnes je 50-tnička. Čože? Ale vek jej nejako neubližuje, práve naopak. Ja si myslím, že vyzerá fantasticky. A navyše, s tým jej manželom, tanečníkom Jarom Bekrom, im to tak hrá, keď ich aj niekde vidíš spolu ako pár aj na sociálnych sieťach, tak ja im to verím. Ja teraz pozerávam Dunaj. A teda Monika tam hrá Vilmu a je mi veľmi sympatická táto postava. Taká dobrácka žena. Úplný opak mňa. Tak všetko naj, Moni. No a čo sme sa my ženy svojho času napľakali pri tejto pesničke? A ja už nebudem hovoriť, že pozrite si ten klip, lebo Eurula je už na to alergická. Ona ho už v robote z YouTube pozerala toľkokrát. A čo zas my muži sme sa pri tejto pesničke čudovali, že ako dokáže tak hlboko spievať, že to ani my nevieme dať taký hlboký hlas. Toni Braxton oslavuje 57 rokov dnes a keď vyšla táto skladba, tak vtedy mala iba 26. Počúvajte Dobré ráno s Dominikom a Martinom každý pracovný deň už od 5.